Tak dobrý den, jak můžete vidět, dneska jsme tu bez pana profesora, jelikož je nemocný, tím ho zdravíme aspoň do nahrávky. A dneska tu bude přednáška tedy mě už znáte asi, a Pavlíny Uzlové, můžeš se představit. Aký? Vyslovil jsem tvoje příjmení? Hanzovej. A já jsem myslel, že tam máš L, pardon. Nemá to L, ale to sa mi stáva často. Takže ja som Pavlína, veľmi ma teší. Chodím na cibulský seminár teraz 2. rokom a študujem inak anglickú literatúru a filozofiu na Filozofickej fakulte. No a ja som sa teda nejak priplichtila v čase, keď sme riešili toho Rochestera. A čo ma zaujalo možno najviac, alebo prišlo mi to nejak najzvláštnejšie, bola práve postava Afri Ben, o ktorej budeme dneska rozprávať. Ako som tu tak išla a už som vedela teda, že tu budeme dneska sami dvaja s Matúšom, tak mi to ako prišlo celkom vtipné. Že vlastne je to také emblematické, hej? Že vlastne doteraz sme v kuse riešili toho Rochestera, toho ako klasicky vzdelaného básnika, filozofa, niečo na štýl pána profesora Putnu. No a dneska sa budeme rozprávať o jednej ženštine z ďalekého východu, teda Canterbury, úplného zapadákova, ktorá kolik vás spravila skúšku z latiny, teda mne, alebo teda Afre Ben. Chcela som sa tak ako, vlastne to je dôležité celkom pre tú prednášku, počul niekto niekedy o Afre Ben? Ja som zabudla. Ja som donesla motivačné čokolády. Mám 3, takže sa môžeme opýtať 3 otázky. A sú také tie dobré, čo praskajú v ústach. Takže ešte raz, niekto Afra Ben? Nič, OK. Tak asi ju fakt nepoznáte, tak o to lepšie. Asi pre mňa, nebudete môcť opravovať. Vo všeobecnosti, ak ste niekedy čítali Room of One's Own od Virginie Woolfovej, tak ste počuli aj o Afre Ben, len ste si to možno neuvedomili. Afra Ben bola jedna z členkov tej libertínskej bandy, o ktorej sa tu celý semester rozprávame. Ale mala tam veľmi zvláštne postavenie a ja by som dneska s vami chcela tak možno ako objaviť, kto to vlastne bola Afra Ben, ale nie v tom zmysle ako nejak biograficky, ale možno poskytnúť nejaký obraz o jej práci, o tom, aký mala vplyv, aké vplyvy pôsobili na ňu a podobne. A čo nechcem urobiť, je vám dať nejakú ako agitku, že toto bola proste tá silná žena tej reštaurácie, ktorú teraz ako musíme vynášať na piedestál ako tú hlavnú silu nejakého ženského hnutia. A to si myslím, že ako by sme mohli k tomu pristúpiť, je skrz to, že sa pozrieme, ako na ňu reagovali ľudia v dejinách. Čiže retorická otázka, kto je Afra Ben? Ako prvého tu máme Johna Drydena, o ktorom ste asi určite už počuli niekde v priebehu týchto prednášok. Možno si spomeniete, že ho Lord Rochester allegedly dal zbiť za nejaké ako reči, ktoré viedol. A bol to asi najviac úspešný autor reštauračnej drámy, čo je vlastne žáner, v ktorom teda hlavne pôsobila aj Afra Ben. No a ten Afra povedal nasledovne. Avoid the licenses, to je rada, hej, ktorú dával svojej šľachtičnej, svojej kamoške, ktorá písala tiež. Avoid the licenses which Mrs. Ben allowed herself of writing loosely. Slovo loosely sa tu bude opakovať skoro furt. And giving, if I may have leave to say so, some scandal to the modesty of her sex. Čiže John Dryden si je vedomý nejakých schopností Afri Ben, ale nejak sa mu to ako nezdá, že teda táto žena predsa len píše nejak ako príliš hrubo na to, že je členkou toho nežného pohlavia. No jedným dychom zároveň hovorí, pretože je to práve on, kto dal Afre Ben preložiť časť svojej práce na Ovida, čo ako ten vtip s latinou. Afra vedela po latinsky, akurát nemala klasické vzdelanie, pretože samozrejme jej nebolo prístupné, ale nejak ako vlastnou prácou sa k tomu dostala. Aj keď bola neskôr kritizovaná za to, že ako tie preklady sú skôr také ako interpretácie a veľmi sa nedrží toho jazyka, čo ak si niekedy sa snažili prekladať latinu, je vždy len dobre. Takže teda hovorí, I was desired to say that the author, who is of the fair sex, understood not Latin. To je pekné, že si priznáva ako nejakú svoju prekoncepciu tej mizogínie. But if she does not, I am afraid, she has given us occasion to be ashamed we do. Čiže súčasník Afri Ben, niekto, kto ju poznal osobne.
Posúvame sa ďalej v dejinách. Malá vsuvka, to, co jsem se tu snažil pouštět neúspěšně z Amfitrion, tak to je ty jeho narážky na looseness. Nebyl teda oficiálně stíhaný, ale celá literární obec byla pobouřená, jak moc loose byl ten jeho Amfitrion, takže věděl, o čem mluví. No a potom to zopakuje, no to je proste, to sú tí umelci. Ďalšia osoba, ktorú som vybrala do tejto zbierky nejakých názorov na Afro-band, je Anne Finch, ktorá bola, čo to nebola, countess, čo to je, grófka? Niečo, vysoká šľachta. Šlechtičná. Áno. Ktorá tesne potom, čo Afra umrela, napísala The Circuit of Apollo, čo je ako tradičná báseň, ako ten Apollo si chodí po tej zemi a hľadá toho ďalšieho básnika, ktorého ako by si mohol vyvoliť a kto je ten hodný toho. No a v jej básni práve Apollo nachádza Afro-band. He lamented for Ben, or the place of her birth, and said amongst femmes was not on the earth, her superior in fancy, in language or wit, yet ought that a little too loosely she writ. Čiže znova raz podobný sentiment ako u toho Dryden'a a držme sa, pretože toto ako, možno to tak nevyzerá, ale toto je, sme teraz ako na vrchole ešte jej slávy, na vrchole nejakého priateľskej recepcie a už to bude iba horšie až teda do toho 20. storočia. Ako ďalšieho, už značný posun, 50 rokov, máme Alexandra Popa, ktorý je tu dole, pretože ho nemám rada, a pretože mal 1,38 m. A ten o Afre povedal: The stage how loosely, once again, does Astria tread, who fairly puts all her characters to bed. Čo je, ako uvidíme neskôr, ešte keď budeme rozprávať konkrétne o dráme, celkom ako vtipná výčitka, keďže vlastne v reštauračnej dráme sa nikdy nič iné nedialo, ako to, že všetky charaktery zišli to bed. A ako môžeme si všimnúť, prichádza 19. storočie a všetko sa to bude iba zhoršovať. Ešte som zabudla, v 18. storočí The Gentleman's Magazine, ktoré mi prišlo úplne akože predecessor, ako predchodca Playboya, skončil v 20. storočí a fun fact, je to prvý magazín, ktorý použil slovo magazín ako označenie toho periodika, ktoré sa pravidelne vydáva. Kto by čakal, že to má také peknú etymológiu? Tak ten v tomto magazíne vyšla taká esej, alebo proste taká tá typická fanfikcia, hej, že zoberiem si tých mojich obľúbených autorov a niekde ich napchám a o nich si niečo napíšem, pretože ich mám rád. Tak istý prispievateľ, ktorý je, myslím, anonymný, napísal, predstavoval si ako Chaucer, ako prezident nejakej literárnej britskej spoločnosti, príjma do Poets Corner, čo je vlastne to miesto vo Westminster Abbey, kde ležia všetci tí slávni autori, príjma teda nejakých ako ďalších spisovateľov. No a dojde aj na Afro-band. Funnily enough, Afro-band má hrob vo Westminster Abbey, ale nie v Poets Corner. Ona je tak trošku bokom. Čiže vlastne aj tam, ale vlastne aj nie. A toto sa nejak odráža v tomto príspevku, ktorý hovorí. Nebudem to čítať celé. Proste jednoducho prišla tam, ona tam prišla ako nejak sporo odetá, hej. Robe de chambre, čo netuším, čo znamená, ale predstavím si nejaký župan asi. With her breasts bare, of course, ako proste správna nymfa, tak ako prišla tam celá odhalená a dobíjala sa tam do toho parlamentu. No a ako tým mužom sa to veľmi nepáči, hej. No, not one stirs. They who are inclined in her favor are overawed, and the rest shake their heads. And now she flings out of the assembly. The extraordinary woman is Afra-band. Čiže Afra-band ako v pozícii niekoho, kto vlastne je uznávaný, zároveň extrémne erotický vo svojej ženskosti, čo teda, ja už som toho teraz toľko tej Afry prečítala, k nejako veľmi fakt nepasuje, že ona mi nepríde ako práve nejaká tá Venuša zvodnica. Ktorá je uznaná ako extraordinary woman, ale nothing more. Jednoducho medzi tých autorov nepatrí. No, a teraz z análov literárnej kritiky 19. storočia sa ozve Eric Robertson, ktorý to celé dovedie do úplne krásneho konca. It is a pity that the mention should be made of so unsexed a writer as Mrs. Afra-band.
It is rather a fearful task for a modern critic's eyes to read through the corrupt plays which this woman put on stage. It is a pity that even such plots and such dialogue should suffice to preserve on any shelves the writing of so impure a pen. Ako ten nakonec ten z toho úplne ako hotový, hej, proste. Ja tu, scholar, jednoducho niekto, kto sa tu venujem tej literatúre, ja sa musím zabrať nejakou afroband, kde ako nič sa nedie, len v kuse niekto s niekým spí, on ako je tým normálne osobne pobúrený, že o nejakej afre by sa ešte malo rozprávať. Toto je, myslím, že najhlbšie, ako to z afroband, kedy došlo v konzervatívnom 19. storočí, sa na ňu takmer úplne zabudlo, až kým sa jej popularita nevrátila, a to sme teraz tu. Práve v esej Virginie Woolf, ktorá celý tento diskurs obrátila a povedala tú slávnu vetu, ktorú nájdete asi v každom jednom článku o Afra Ben. All women together ought to let flowers fall upon the tomb of Afra Ben, for it was she who earned them the right to speak their minds. No a potom to zabralo celé ako taký opačný smer a od tých 20. rokov, 30. rokov 20. storočia, kedy začal čím ďalej viac byť silný feminizmus, a to feminizmus rôzneho druhu, tak z Afry Ben sa začala stávať pomaly ikona toho, čo to vlastne ako tie ženy v čom sú také ako skvelé. Ja tomu do istej miery rozumiem, ako hlavne pre nás ženy do veľkej miery je zaujímavé nájsť v histórii, relatívne vzdialenej histórii, nejakú postavku, ktorej si dokážeme nájsť nejak ako cestu na základe toho zdieľaného pohľavia. Ale v konečnom dôsledku sa z toho vybudoval taký kult, ktorý je nespochybňovaný a to si myslím, že tiež správne nie je. Ako posledné, ako posledný dôkaz, alebo skôr možno ukážku toho, ako ďaleko sme to nejak dopracovali, mám citát z Burn of Studies in English, nemenovaný článok, ktorý začína slovami Afra Ben blah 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 was, by all accounts, the first professional writer in English, let alone the first woman to make her living by her pen. No to je nám asi úplne jasné všetkým, že to tak úplne asi nie je pravda. Že povedať o Afre Ben, že bola prvá profesionálna spisovateľka v dejinách celého Anglicka, je trošku už ako dotiahnuté do takej absurdnosti, ktorá skôr škodí, ako by niečomu prospievala. Je pravda, samozrejme, že to bola prvá ženská spisovateľka, ktorá si na seba zarábala čisto iba tým, že písala. A to je o to zvláštnejšie, alebo možno ani nie, lebo ak ste boli šľachtičná, tak ako mohli ste si tam niečo fidlikať, niečo písať, ale nešlo vám o krk, že? Proste ako niečo ste si vydali, niečo proste ste tam poslali v nejakom liste a ako bola to nejak taká kreatívna činnosť, ktorá nejak nesúvisela s vašim živobytím. Na to, aby mohla vzniknúť prvá ženská autorka, ste potrebovali niekoho ako Afra Ben. Niekoho, kto nebol z aristokratického rodu, nebol ani zo šľachtického rodu, ledva sa dostal do nejakého vyššie relatívne vrstvy. Niekto, kto jednoducho bez toho písania by nemohol existovať. A tu sa dostávame k tej druhej časti, kde by som ako chcela nejak vysvetliť, kto to bola Afra Ben, potom čo sme teraz sa pozreli na tú recepciu. A to je vlastne Afra Ben a kontext jej života v rámci dejín, v ktorých sa narodila a v ktorých pôsobila. Takže toto bolo vydanie, ktoré vyšlo tesne po jej smrti. Nejaká kolekcia jej diela. Je to tu, pretože ani za Pána Boha som si nevedela zapamätať celý ten názov. Čiže celé sa to volá All the Histories and Novels written by the late ingenious Mrs. Ben, entire in one volume, together with the history of the life and memoirs of Mrs. Ben, never before printed by one of the fair sex. Blah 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 love letters. Čo sa týka tej biografickej časti, naozaj ona je zaujímavá, ale nie veľmi užitočná. Tie veci, ktoré sa tam píšu, viac menej celé sú prebrané z toho, ako Afra o sebe rozpráva v Oronoku, čo je vlastne najslavnejšia próza. Je to novela. No ono to ako v novelách býva, tak ako často je to celkom dosť vymyslené. Čiže vlastne nejak ako fakticky z toho až toho tak veľa nemáme. Čo ale o nej vieme povedať, je to, že s najvyššou pravdepodobnosťou bola dcéra kaderníka a dojky. Nic moc. V
Narodila sa v čase, kedy vládol Charles I. Neviem, koľkokrát ste to už tu počuli na tých prednáškach, hej? Ale ako ten historický kontext toho je fascinujúci. Proste to bol taký chaos, že ako to bol jediný ako možnosť, ako mohla vzniknúť taká chaotická osoba ako Afra Ben, ktorá sa narodila v tak chaotickom období, v akom sa narodila. Ona sa narodila, keď vládol Charles I., ktorý bol oficiálne protestant, ale vlastne ako podomácky bol katolík. Jeho žena bola extrémne silná francúzska katolíčka, ktorá odmietla sa zúčastniť korunovácie, pretože by musela sedieť na anglikánskej liturgii. No potom samozrejme, keď Afra mala 9 rokov, tak prišiel Lord Protector, celé to tam ako pokácali hlavy, začal Commonwealth, puritánstvo, ako nič sa nedalo, zrušili Vianoce, zrušili hry, zrušili ako pesničky, to ako z tej pyšnej princezny, hej, kde musíte ísť za hranice, keď si chcete zaspievať. A potom, keď vlastne dospievala, niekedy, keď mala 20, tak sa vrátil na trón znova Charles II, čo bol syn Charlesa I, ktorý zase raz bol oficiálne protestant, ale na konci proste konvertoval na katolicizmus. Zároveň v tom období zavládlo ako istý radosť z toho, že sa vieme byť tešiť a z toho vyplynula aj táto ako celá libertínska vetva, o ktorej tu rozprávame. No a na záver, ona chudina proste ešte sa dožila aj toho, že korunovali Máriu Oranžskú s Williamom a umrela 5 dní po ich korunovácii. A to žila 49 rokov, hej? Ako, že 49 rokov ona vystredala toľko režimov, že väčšina z nás, chvála Bohu, sa nechytá ani že vôbec. No a z tohto teda chaosu vzniklo to, že mladá Afra Ben vo svojich 20 rokoch, nikto vlastne nevie prečo, ako, jak to je možné. Aha, som mladá z aktuálneho. No, tak si to pozrite ešte raz. Moju krásnu animáciu, s ktorou som sa babrala hodinu. A, tak, z toho nám vznikla Afra Ben, ktorá vo svojich 20 rokoch sa nejakým zázrakom dostala do Surinamu, kde začala korešpondenciu, možno milenecký vzťah s istým Williamom Scottom. Prečo je to dôležité? Pretože keď sa vrátila zo Surinamu, kde robila bohvie čo, tak dvor zistil, že sa pozná s Williamom Scottom, ktorého chceli získať na svoju stranu. Takže asi 24 až 6 ročná Afra Ben bola vyslaná do Holandska ako špionka, kde jej úlohou bolo dostať na stranu Británie práve toho Williama Scotta. Afra Ben bola omnoho lepšia špionka vo svojom osobnom živote ako v tom verejnom. Jej cieľ, William Scott, nie jej úplne pričinením, ale ani nejak tomu nezabránila, skončil v base. Ona nemala žiadne peniaze, skončila aj ona v base a potom ako nejak vykúpila, mohla sa vrátiť späť do Británie, kde si povedala, toto už nie, idem písať. Takto sa vlastne Afra Ben dostala na kráľovský dvor. Skrz jej konexie, skrz špionstvo. Máte tu mená všetky, pod ktorými sa nejak skrývala. Ona bola fakt akože bola Agent 160, no license to kill a ani vlastne ani peniaze poriadne neposielali. A potom ako sa vrátila na dvor, tak si povedala, že celkom ma bavilo písať ako tú šifru, bavilo ma podávať tie správy a začala a vlastne celkom sranda vlastne ten ako Q, hej, ten muž, ktorý ju spravoval ako tú agentku, bol zároveň šéfom najväčšieho londýnskeho divadla. A ponúkol jej túto kariérnu zmenu. A tu sa dostávame vlastne k tomu, prečo bola Afra Ben minimálne vo svojom čase známa, slávna, nejak zaujímavá. A to je práve kvôli dráme. A ja som sa tak pripravená na túto prednášku, som vlastne prvýkrát počúvala The Rover, čo je vlastne jej najznámejšia hra. Ako to je des, hej? To je ako 5 sérií ulice napchaných do 3 hodín. To je ako ten s tým proste a to je otec vašej matky a najlepšie je, že ako v týchto reštauračných drámach to je krásne. Vy keď si dáte na seba závoj alebo masku, tak zrazu ako nikto nevie, kto ste. To je úplne ako skvelý plot device. Jednoducho ako vaša matka vás nespozná, ak máte tú skrabošku na sebe. Takže ten rover ako v dnešnej dobe ako veľmi čitateľný nie je, ale predsa len sú tam časti, ktoré mi prišli veľmi zaujímavé.
Neviem, či ste niekedy čítali nejakú reštauračnú drámu. Čítal niekto nejakú reštauračnú drámu? Máte skvelé životy. Ani sa do toho nepúšťajte. Prepač. Drama klidně pomluv, to No, bránit nebudu. Ale jednoducho toto ako niečo, čo oni majú všetky spoločné. Hej, to nie je tak, že by v tomto bola iná. A všetky reštauračné drámy sú založené na nejakom ako na tom, že niekto chce niekoho, ale vlastne musia si zobrať niekoho iného, ale vlastne predsa sa len potom dajú dokopy a všetci nejak chcú spať so všetkými a jednoducho je to veľmi ako celé to strašne erotické a exciting a vtipné. Čo mne prišlo, že je tu inak, ako napríklad v Witcher Lim alebo v Love for Love. Etheridge? Ne. To není Etheridge? Congreve? Congreve, yes. Je to, že väčšinou ženská sexualita v týchto hrách je vtipná. Nič veľmi iné. Ako, haha, žena sa chce s niekým vyspať. Nie je to strašne vtipné, že proste tu je nadržaná žena? Toto tu v Afre Ben veľmi nie je. V Afre Ben všetky ženy ako majú veľký záujem o sexuálny styk. Zároveň jedna postava je ako strieda proste jednoducho prostitútka. Čo v tých iných hrách ako tiež sa až tak často nevyskytuje. A je to prostitútka, ktorá je inteligentná a ako veľmi ako pekná a schopná. Nie je vnímané nejak negatívne. A tak ja som vám tu vybrala možno iba taký ako nejaký taste test z tej drámy, veci, ktoré sa mne páčili. A toto prvé je zo scény, kde sa rozpráva Helena s Florindou, čo sú dve sestry. Jedna sa má vydať za a to teraz citujem tú hru, škaredého, hnusného, chlpatého, starého chlapa, ktorého nechce. No a Helena to má ešte horšie, tá sa má stať mníškou, čo už je ako teda absolútna tragédia. No a teda tu sa rozpráva Helena so svojou sestrou. Now you have provided yourself with a man, you take no care for poor me. Prithee, tell me, what dost thou see about me that is unfit for love? Have not I a world of youth, a humor gay, a beauty passable, a vigor desirable, well-sharped, clean-limbed, sweet breath, and so on and so forth. Toto ako predovšetkým mi prišlo vtipné to, že má beauty passable. Také small jokes, ktoré mňa strašne pobavia. Ale ako, je tam ako zjavne ukázané, že jednoducho tá žena túži po tej sexuálnej láske, po nejakom styku. A považuje to nie za niečo, čomu by bola nejak ako objektom, ale niečo, čo ako ona aktívne tvorí a o čo sa pokúša. Druhá časť je tiež veľmi vtipná, to sa mi iba páči vlastne. Why I could be inclined that way, but for a foolish vow I'm going to make to die a maid. Sťažuje sa Helena. Na čo Wilmore, ktorý ako najväčší proste tam ako kanec toho celej hry, ako on tam ako všetci tam sa toho zaľúbia, on tako znasilní tam každú druhu, tak aj na to hovorí. Then thou art damned without redemption, and as I am a good Christian, I ought in charity to divert so wicked a design. Znova. Absolútna jednoducho prekrytie toho, čo by sme očakávali. A teraz to posledné vlastne ako nejak ako ideologicky najzaujímavejšie, kde vlastne ten Wilmore ako zvádza tú Helenu, tak jej hovorí. Oh, I long to come first to the banquet of love, and such a swinging appetite I bring. Oh, I'm impatient. Thy lodgings, sweetheart, thy lodgings, or I'm a dead man. Takže Helena ako mi hovorí z duše, lebo na tým rozmýšľam za každým, keď čítam ako nejakú cavalier poetry alebo niečo podobné, mu hovorí, why must we be either guilty of fornication or murder, if we converse with you men? And is there no difference between leave to love me and leave to lie with me? Robí si srandu ako z tej osudovosti, tej kavalierskej poézie, nejako, že musíš byť moja, lebo proste som mŕtvy. Nakoniec môžeme sa aj s vami proste rozprávať. Znie to až ako taký zlý plán. Takže toto je vlastne Afri Ben, najznámejšia hra. Ak by vás to zaujalo, tak existuje LibriVox, free recording, ktorý si môžete pustiť, je to na Spotify. Je to celkom fajn, akurát teda hlavná postava znie trošku ako ten Stevie z Griffinovcov a Frederick, čo je ako English Cavalier, tak má akože ťažký indický prízvuk. Ale inak ako je to veľmi fajn a je to zadarmo. Veľká čas.
No, dobre. Posúvame sa k tomu, čo nás zaujíma najviac. Asi kvôli tomu, že je to nejak ako stereotypne najviac rozoberané a zároveň sa to týka poezie, ktorá je na tej Afre fakt, že najzaujímavejšia. Jenom čistě bibliograficky, to, co se dneska většinově už feminizovaně jako ta ikona čte, tak je právě ten The Rover anebo Oronoko, který bylo zmíněn předtím. Její poezie se téměř nečte a ostatní... Čo škoda, lebo ako novely taky ne. oproti tomu tá poezia ako fakt je Zajímavý. najzaujímavejšia. Si možno k Oronoku vlastne tam iba toľko, že je to o... je to ako ten myth of the noble savage. Je to o africkom princovi, ktorý je predaný do otroctva a proste ako hrozne tam trpí v tom otroctve a vlastne ako ono sa to trošku ťažko číta, hej, aspoň teda pre moderného čitateľa, lebo má tam taký sentiment ako aj tí čierni ľudia vedia byť proste ako noble, čo je teda ako no, v dnešnej dobe jednoducho je to trošku bolestivé, ale vo všeobecnosti to čítané ako nejaká abolicionistická práca proti otroctvu a podobne. Čo tu máte na obrázku? Momentálne je Afra Ben a Lord Rochester, to som sa vlastne mohla spýtať. Ja potrebujem rozdať tie čokolády. A medzi nimi je výjav zvaný Golden Age. A to preto, že najlepšia a moja najobľúbenejšia báseň Afry Ben sa volá Golden Age a práve nejak sa zaoberá vzťahom medzi mužmi a ženmi. Je to asi najpolitickejšia báseň, kde najviac vyjadruje nejakú svoju filozofiu, v ktorej sa... Je tam jednoducho najlepšie vyjadrený ten argument toho, ako by si Afra Ben predstavovala ideálny svet. V kontexte patriarchátu mužsko-ženskej spoločnosti. Ale nielen to. No. Tak môžeme asi... Môžeme začať týmto. Toto je z prologu hry, z neskoršej hry, kde vlastne Afra Ben za seba sa bráni voči nejakým útokom na to, že teda ona je tá žena, že ako ženy by sa písať nemali a už vôbec nie pre niečo tak ako vulgárne, ako je stage. A ona im na to hovorí. What has poor woman done? That she must be debarred from sense and sacred poetry. Why in this age has heaven allowed you more and women less of wit than heretofore? We once were famed in story and could write, equal to men, could govern, nay could fight. We still have passive valor and can show. Would custom give us leave the active too, since we no provocation won from you. O akých časoch Afra hovorí? O časoch, kedy ženy mohli písať, kedy bojovali a kedy boli rovné mužom? No asi bytických. Ale je možné, že to súvisí s časom Alžbety I, ktorý vlastne ako prial nejakému predstave ženy ako tej vodkyne, ako súčasti boja, súčasti politického snaženia. No alebo potom teda o tých časoch úplne antických a teda úplne bájných. No, zároveň teda měla možná v mysli ještě Budiku, o které věděla jenom, že nějaká byla, ale hry o ní byly, takže silnou ženou, jako prostě tady byl Děvín v Řecku Amazonky, tak Budika v Anglii. Môže byť. Ale ako je to špekulácia, jednoducho, myslím si, že toto do istej miery je základ nejakého afrínneho feminizmu, ktorý nestavia ženu na nejaké ako zvláštnej pozície, alebo do pozície nad mužom, alebo niečo podobné, ale práve ako sa vám pýta, a prečo proste máme byť o toľko iné? Na základe čoho robíte tieto úsudky, že ženy nedokážu robiť to, čo muži? Ako taký ten starý platonský feminizmus, toho, že jednoducho v konečnom dôsledku sme si rovní, prečo tu majú byť ako nejaké rozdiely. Čo je feminizmus starý a podľa mňa veľmi nepoužiteľný pre nejaký ako, už potom tie ako postštrukturalistické feministky a podobne, ale myslím si, že zároveň ten najsprávnejší. A doteraz sme rozprávali vlastne o tom, že Afra bola považovaná za nejakú ako vulgárnu spisovateľku, ale vlastne som vám ešte vôbec neukázala, že prečo. Čiže teraz by som sa pozrela na
Ja si jej najslavnejšiu báseň. OK, kvízová otázka. Já to dobrý, Thank you. klidně mluv. Kvízová otázka. Imperfect Enjoyment od Lorda Rochestera. What's a go? Anyone? To je v pohode, ja som na tých prednáškach úplne rovnaká. Tak, pripomenieme si What's a go. Bola to tá báseň, kde on je ako, idem tu, moja milá, a potom proste sa mu nepostaví penis a je z toho celý nešťastný. Niečo, Marisa nám? Že sme také niečo počuli? Yes, super. Tak toto je to isté, ale z pohľadu ženy. Ako teda ste už vydedukovali asi z názvu. Mimochodem, bibliograficky, tahle báseň byla poprvé vydaná pod Rochesterovým jménem a nějakou dobu se věřilo, že to napsal Rochester. Tak. Ale no, a celkom sa im ako čudujem, pretože keď to začneme čítať, myslím, že bude nám všetkým jasné, že to nepísal Rochester. Nebudeme to čítať celé, je to relatívne dlhé a trošku repetitívne, ale to set the scene, hej. Predstavme si ako nejakú krásnu lúku, je to proste pastoral poem, začína to ako pastoral poem, kde ako je ten pastier a je tam tá nymfa a je tam pekný potôčik a je tam ako taký ten krík, ktorý ako vás len vyzýva k tomu, aby ste sa z neho skryli. No a ako teraz niečo sa ide diať, hej. One day the amorous Lysander, by an impatient passion swayed, surprised fair Chloris that loved maid, who could defend herself no longer. All things did with his love conspire. The gilded planet of the day, in his gay chariot drawn by fire, was now descending to the sea, and left no light to guide the world, but what from Chloris's brighter eyes was hurled. Tak pardon, už sa zotmieva. Ja som si to predstavila, že svieti sa. Ale vlastne sa zotmieva. Ešte lepšie. Nikto ich neuvidí. Čiže scéna je veľmi typická, veľmi ako gičová. A teraz ako... máme už nejakú, ak sme ľudia 18. storočia, 17. storočia a teraz ako čítame tu nejak Cavalier Poetry to Romance, tak ako vieme, čo sa bude diať, že? Haha, ani náhodou. Pokračuje tu, ako nejak sa tam doberajú, nejak ako tam po sebe šahajú, jednoducho je to strašná sranda. Prečítala by som vám túto piatú strofu, pretože je to asi jedna z najviac ako pornografických častí, ktoré tu dneska stihneme prejsť. Skúste teda ako tak hádať, hej, že o čo tam ide, potom si to nejak preberieme. And now, without respect or fear, he seeks the objects of his vows. His love no modesty allows, by swift degrees advancing where his daring hand that altar seized, where gods of love do sacrifice, that awful thorn, that paradise, where rage is tamed and anger pleased, that living fountain from whose trills the melted soul in liquid drops distills. Tak, niekto brave enough nám o tom povedať, že what's a go. Please, niekto. Máte aspoň šajnu, že ako, čo by sa tam mohlo diať? Alebo sa hambíte? No nehambíte sa. No jednoducho ako dávaj ruku medzi nohy. A čo ďalej? No ako pekne je to opísané, že? Ako, pretože on jej nedáva ruku medzi nohy. On jej dáva ruku, his daring hand the altar seized. Na oltár. Na oltár, kde ako sa koná tá finálna obeta tých bohov. The paradise. Raj medzi nohami. No a najlepšia samozrejme je tá posledná časť. Samozrejme, taká vagína dokáže ako ukončiť vojny a bitky a jednoducho tam je všetko fajn. Pretože je to fontána života, ktorej, no, jak to preložiť, ktoré ako nejaké ako záchvevy destilujú tekuté kvapky rozpustenej duše. No nie je to krásne. Vidím, že sa trošku ako tak niektorí červenajú, že je úplne skvelé, hej, lebo predstavte si, že si ako
že toto čítate všetky, keď tie ženy fakt nepísali. A vy ste na tom dvore a vy viete, že toto zo seba vypudila Afra Ben, ktorá tam popíjala s Rochesterom, ktorá mimochodom bola že ako známa tým, že akože veľmi dobre zvládala ten alkohol a vypila všetko, čo jej prišlo pod ruku. A teraz ako vy to máte čítať a poviem ešte horšie, o čo horšie, teda on to asi nečítal, pretože ako povedal Matúš, tie básne sa až tak nečítali. Ale predstavte si, že ste ako literárny kritik v tom 19. storočí a máte robiť tú antológiu a čítate si tu o fontánach života a kvapkách duše medzi nohami. To je teda hlavne na ilustráciu toho, v čom bola tá Afra tak poburúca, v čom bola naozaj ako lewd, ako to položiť, vulgárna, dajme tomu. No ale teda príbeh pokračuje ďalej, hej, zatiaľ všetko je dobre, zatiaľ je všetko ako má byť. Problémy nastanú, je. Bohovia skladajú obete na tento oltár, ale bohužiaľ náš pastier nie je schopný. Čo postupuje ďalej, tak ako v Rochesterovi je to z toho mužského pohľadu, hej? Čiže čo sa stane v Rochesterovi? Pamätá si niekto, aká je tá reakcia toho muža? Vy traja sa tak na mňa krásne pozeráte, niekto z vás troch si to nepamätá náhodou? No, presne, strašne frustrovaný. A nadáva tomu penisu, že? Presne ako ty kretén. Ako, ja tu teraz ako mám niečo robiť, ale ako nič sa nedá. Jak to je možné? Proste ty si ma zradil. V tejto básni je tomu trošku inak. Pretože vlastne stále sa na to pozeráme. Vlastne ako, áno, tu pokračujeme ďalej tým, že pastier bedáka. Ako toto tu celé je, že bedáka, hej, ako dobre. 3 strofy máme toho, že on ako je, proste strašne sa mi páči a ako príliš som veľa cítil tej lásky k nej a mi to ako zmarilo nejaké tie moje snahy. Ale tu sa prebudza Cloris, ktorá tam ako doteraz leží, myslí si, že proste, no tak OK, tak ako he's taking his time, ale tak ako niečo tu máme ako rozpracované, ne? A teraz ako už to začne byť podozrivé, že nejak dlho sa nič nedeje. Takže prebudza sa z toho tranzu, ako tam leží. Lebo samozrejme, Cloris je správna dáma z romance a teda ako správna dáma nejak ako pri tom akte nejak nepomáha, proste tam leží a čaká, hej, lebo ako bolo by to nevhodné, aby prehovala nejaký veľký záujem. Takže Cloris sa zobúza. Cloris returning from the trance, which love and soft desire had bred, her timorous hand she gently laid, or guided by design or chance, upon the fabulous Priapus, that's potent god as poets feign. Chápeme, čo robí? Yes, snaží sa tomu proste pomôcť, hej? Tak ako her gentle hand proste tak ako niečo tam šmatra. By chance, perhaps. But never did young shepherdess, gathering of fern upon the plain, more nimbly draw her fingers back, finding beneath the verdant leaves a snake. Čiže Cloris... Poďme čítať ďalej. Then Cloris her fair hand withdrew, finding that god of her desires, disarmed of all his powerful fires, and cold as flowers bathed in the morning dew. Who can the nymph's confusion guess? The blood forsook the kinder place, and strewed with blushes all her face, which both disdain and shame express, and from Lysander's arms she fled, leaving him fainting on the gloomy bed. Čo nikdy v Rochesterovi nedostaneme, je ako ten pohľad tej ženy, ktorá ako potvára, hej. Jednoducho chlapec má problém a ona miesto toho, aby bola nejak supportive, tak je ako, no, tak ako týmto to pre mňa končí, proste čo to ako nechutný nejaký had a utečie jednoducho. Veľmi pekná metafora, ešte ku ktorej by som nejak možno vašu pozornosť obrátila. The blood forsook the kinder place and strewed with blushes all her face. Väčšinou ako si spájame nejak ako
natečenie tej krvi do pohlavných orgánov práve ako s tou mužskou erekciou. A tuto práve máme spojené s tou kloris a s tým ako nejakým ženským zrušením, čo ako znova mi príde ako veľmi pekné, ako gender bendnuté, jednoducho nejaké očakávania a to, čo nakoniec z toho celého dostaneme. No a celé to teda končí tak, že vlastne the nymph's resentments none but I can well imagine and condole, but none can guess Lysander's soul, but those who swayed his destiny. His silent griefs swell up to storms, and not one god his fury spares. He cursed his birth, his faith, his stars, but more the shepherdess's charms, whose soft bewitching influence had damned him to the hell of impotence. Afra Ben, fakt to nemusela robiť, ale sa tam ako vsunie do tej básne a povie ako dievča, ja ti rozumiem. Binder, done that. Vyslovene ako nejak zvlášť toho Lysandra neľutuje, na rozdiel ako by sme to napríklad čítali v Rochesterovi, ale miesto toho iba zhodnotí situáciu a povie si, stáva sa. Takže toto bola asi najslavnejšia, najvtipnejšia, aj štilisticky jedna z najlepších básní, ktorá veľmi pekne ako koresponduje s tým práve s tým imperfect enjoyment, ktoré sme tu predtým mali, lebo naozaj to ako poskytuje nejaké také ako zrkadlo mužského a ženského pohľadu na vec. Povedzte mi, keď si pamätáte ten imperfect enjoyment aspoň trošku, tiež máte pocit, že toto ako je o mnoho viac ako poburujúce, pornografické a ako také ako... Nie? Som to iba ja? Lebo ako, to by som sa chcela tak s vami zamyslieť, že či je to tým, že naozaj to je tak napísané, alebo či to je možno iba nejakou našou koncepciou voči ženskej sexualite, ktorá je tak nejak ako viac zahambujúca ako tá mužská. Niečo na zamyslenie. No. 12:14, takže to mám 15 minút? Klidně díl. Si si istý? No. No dobre. Tak v tom prípade by sme si dali teda ešte jednu báseň, ktorá je ešte dlhšia, pretože máme tak strašne veľa času. A to je práve ten The Golden Age, ktorý som spomínala. Golden Age je vlastne je to taký typický preklad Afri Ben. Je ako preložené, je tak dokopy možno takých 6 veršov a potom všetko to je ako ona. Ale ako preklad je to Stasa z prehovoru je chorálu. A tam vlastne ako v tom origináli sa vlastne rozpráva, ako to je skôr taký opis. Je to o tom, ako bolo krásne v tých časoch, keď ako ženy boli hore bez a nejak si tam ako pobehovali a nikto nemal starosti. Ako fakt takéto ako rusojánske, romantické, jednoducho ako bolo dobre predtým, než začala tá spoločnosť, než začali všetky tie problémy, politika, blablabla. Afra Ben to posúva trošku ďalej a to práve v kontexte tej ženskej otázky, v kontexte toho, ako postavenie majú ženy. To si keď tak môžete prečítať, ale je to pekné. Len tak, začiatok je viac menej to, je to ako nejaký opis toho, ako to tam vyzerá, hej. Blessed age when every purling stream ran undisturbed and clear, bla bla bla. Proste to, čo sme mali pred chvíľou, hej, jednoducho tie pobehujúce nymfy a pastieri. Bla bla bla. No a začínajú problémy, hej. Vtedy, keď ešte žiaden, bože, jak sa to volá, čo sa ore s tým? Pluch. Keď žiaden pluch ako tam neznásilňoval tú našu panenskú zem, ako nám vtedy bolo fajn. Then no rough sound of war's alarms had taught the world the needless use of arms. Monarchs were uncreated then, those arbitrary rules over men, kings that made laws, first broke them, and the gods, by teaching us religion first set the world at odds. Till then ambition was not known, that poison to content, bane to repose. Each swain was lord o'er his own will alone,
his innocence, religion was, and laws. Nor needed any troublesome defense against his neighbor's insolence. Flocks, herds, and every necessary good with boundless nature had designed for food, whose kind increase or spread the meat was then a common sacrifice to all the agreeing swains. Ak ste mali nejaké ako intro do filozofie, tak ste určite počuli ako Pollokovi, social contract a podobne. Afra Ben, ako som spomínala na začiatku, ako tá žena je proste chaos. Tým, že vôbec je, tým odkiaľ zišla, tým ako sa vypracovala tam, kde je, ale zároveň vie nejako ako politických inklináciách. Je to neopísateľné nejak jednoducho dnešnými termínami, pretože môžem povedať, že OK, Afra Ben bola royalistka. Afra Ben milovala Stuartovcov. To si potom povieme. No, ale zároveň ona bola ako komunár. Zároveň ona bola z tej najnižšej vrstvy. Afra Ben neznašala chudobných ľudí, hej, to nehovorím, ja to hovorím. Vždy, keď poviem niečo, čo je nejaká nepodložená domienka, tak asi citujem Janet Todd, ktorá napísala asi takže každú biografiu, ktorá existuje skoro, na Afru Ben. Ale zároveň ako mala predstavu nejakého noble savage. Bola pravicová v zmysle v tom, že ako chcela od ľudí, aby nejak na sebe pracovali, aby sa dostali tam nejakým svojim snažením, ako nič vám nikto ako nedlží. Ale zároveň ako napíše vám báseň, kde ako jak dobre bolo, keď neboli králi, keď nebolo to proste podžívané náboženstvo, kvôli ktorému sa tu musíme teraz ako neustále na niečom naťahovať. A dojde teda k tomu záveru, že čo by bolo najlepšie, by bolo, keby každý žil podľa nejakej vlastnej osobnej morálky a vlastného uváženia. Čo už je Nietzsche, hej. Akože jednoducho, jej filozofia nie je nejak jednoducho compressible, jednoducho nedá sa to nejak opísať v bežných termínoch, ktoré dneska používame. A zároveň samozrejme bola extrémna slobodomyšlienkárka, čo paradoxne v tej dobe viac ako súviselo s katolicizmom ako s protestantizmom, no jednoducho absolútny chaos. Práve v tejto básni sa myslím si, že sa dopúšťa viac kontroverzných výrokov, ako kedy Rochester zo seba vypudil. Dáva to zmysel, jasne, že to dáva zmysel, pretože Rochester bol lord. Rochester bol tá najvyššia šľachta, akože to as high as they get. Samozrejme, že on by ako proti sebe nikdy nešiel. Ale Afra Ben, v tom ako nej sa spájalo mnoho zvláštnych a rozdielných smerov, tak potom vychádza toto. No. Tu prichádzame, vlastne tá prvá časť je viac tak ako politicky spoločenská a tá druhá časť potom začne rozprávať práve o tej sexualite a o tom, o postavení žien a o tom, čo je vlastne ako najväčším nepriateľom žien podľa nej. Rozumiem, to bude najlepšie. Asi tu. Áno. V 8. strofe začína ako nenávistný rant na to, aká príšerná je česť. Ako trápny je to výmysel. O cursed honor, thou who first didst damn a woman to the sin of shame. Pamätajme si na tie ako kavalierské básne, ktoré sú celé zem, ako proste tá žena je tá nedobytná, čo sa v kuse hanbí a furt je ako oh no, please, no. A vlastne ako stále nejak ako implicitne to chce, ale nikdy to nesmie povedať, pretože no to by bol škandál. Honor that robs us of our gust, honor that hinders mankind first, at last eternal spring to quench his amorous thirst. Honor who first taught lovely eyes the art to wound and not to cure the heart. Hej? Znova, proste to, čo sa nám v kuse opakuje, ako tá láska, tie tvoje trubadúry, ako láska niečoho, čo jednoducho má bolieť, čo má byť nenaplnené, čo má byť ako v kuse v nejakom očakávaní. A práve hovorí, proste kašľať na to. Najlepšie by nám bolo, keby nikto nič neriešil a keby všetci sme proste mohli spávať s tým, kým chceme, mohli by sme milovať, koho chceme a my ženy by sme sa nemuseli tváriť, že proste potrebujeme byť neustále dobíjané. My actually máme názor na vec tu. With love to invite, but to forbid with awe, and to themselves prescribe a cruel law.
to veil them from the lookers on when they are sure the slave's undone, and all the charming part of beauty hid, soft looks, consenting wishes all denied. Consenting wishes all denied. It gathers up the flowing hair that loosely play with wanton air, the envious net and stinted order hold, the lovely curls of jet and shining gold, no more neglected, on the shoulders hurled, now dressed to tempt, not gratify the world. Taká jako ultimátny feminizmus, proste rozpustíme si vlasy, kašleme ako na to, čo si o nás ľudia povedia a jednoducho budeme žiť tak prirodzene, ako sa dá. Thou, miser honor, hoard the sacred store and starve thyself to keep thy pottery's poor. Ale keďže sme podriadení nejakým spoločenským zákonom cti a osobnej povesti, kvôli tomu sme udržiavaní chudobní a spútaní. No, to tak pokračuje ďalej. Ono to je vlastne tá hlavná myšlienka toho, čo by som chcela, kebyže si tie básne vezmete, tak je to práve zvláštna nenávisť k nejakým spoločenským konvenciám, ako ktorých na tom dvore muselo byť milión. Nenávisť, mne to pripadá ako k literárnej konvencii. Nenávisť k tomu, že ženy sú prezentované ako niečo, čo nemôže nikdy nič aktívne chcieť a musí byť stále dobíjané. A prečítame si záver, lebo je pekný. Tuto. But Sylvia, when your beauties fade, when the fresh roses on your cheeks shall die, like flowers that wither in the shade, eternally they will forgotten lie, and no kind spring their sweetness will supply. When snow shall on those lovely tresses lie, and your fair eyes no more shall guide us pain, but shoot their pointless darts in vain, what will your duller honor signify? Go boast it then, and see what numerous store of lovers will your ruined shrine adore. Then let us, Sylvia, yet be wise, and the gay hasty minutes prize. The sun and spring receive but our short light, once set, a sleep brings an eternal light. Žijeme len raz. Sylvia, keď budeš stará, keď budeš umierať, na čo ti bude tá tvoja česť? Na čo ti bude to, koľko mužov si zlomila, koľko bolo kvôli teba smutných, keď proste si nežila žiaden zaujímavý život. A túto filozofiu si Afra Ben zachovala až do konca, aj keď vlastne po zasadení Jakuba II. A po príchode Márie a Williama, ktorí boli protestanti, sa úplne stiahla nejak z verejného života. Jednak sa zmenilo to, čo ľudia chceli vidieť, to, čo chceli ľudia počuť, čiže štýl, ktorý ma napísala, už vlastne nebol nejak extra žiadaný. Ale zároveň sa zmenilo ako nejaké celé kultúrne a politické prostredie, ale už nevedela nejak navigovať. To sa odráža aj na poslednej básni, ktorú od nej máme. Yes. A to je Pictarich pre Gilberta Burneta, ktorý, to ešte nebolo, ne? Bude příště, bude o něm ještě řeč mnohokrát. No, on je tu v negatíve, pretože je to evil Gilbert Burnet, pretože tento tu človek bol posledný, ktorý rozprával s Rochestom predtým, ako umrel. A bol to posledný človek, o ktorom vieme, že rozprával s Afrou Ben predtým, ako umrela. Náhoda? Asi hej, ale je to vtipné. Gilbert Burnet bol šéf propagandy Williama Oranského, ktorý vlastne mal tak ako pripraviť to prostredie, už sa poučili z toho, čo sa deje, keď prostredie je pripravené, že ako pripraviť to prostredie pre toho Williama, aby ho prijali, aby teda z toho nepáne pošla ďalšia nejaká ako Civil War, lebo to už ako by nikto psychicky nezvládol. No a Gilbert Burnet prišiel za Afro Ben a poprosil ju, že či by napísala oslavnú báseň na nového kráľa. A Afra Ben, ktorá ako celoživotne bola stupenkyňa Stuartovcov, stupenkyňa Charlesa II. Jednoducho to bol dvor, kde ona bola slávna, kde ako ona prosperovala, tak ako nežne poslala do keľu. Ale urobila to ako správne, ako Afra Ben, to urobila veľmi elegantne.
A to tak, že vlastne ona miesto toho, aby napísala tú oslavnú báseň na toho kráľa, tak napísala oslavnú báseň na Berneta samotného. Ale veľmi sarkasticky. Tuto je časť, ktorá vlastne tam vysvetľuje iba, prečo nemôže napísať tú oslavnú báseň na toho Williama. Where she says, "My muse that would endeavor fame to glide with the fair prosperous gale and the full driving tide, but loyalty commands with pious force that stops me in the thriving course." Čiže ako odoláva sa nejak na svoju lojalitu voči starému kráľovi a vysvetľuje teda, prečo sa nemôže vrátiť na dvor a nemôže sa stretať ako dvornou, oslavnou spisovateľkou, čo vo všeobecnosti by išlo ako veľmi proti srsti, si myslím. Napísala to, ale celá tá báseň končí tým, to nechcem sa prepínať, lebo to znova pokazím, ale možno, jak si to urobil? Tak? Musíš s obou dvou, musíš escape. Rozhovská fakulta. Jo, ty už to máš. Hej. Čiže ako na celú tú báseň ho chváli, že proste ty, Burnett, proste ty si taký dobrý spisovateľ. To sa nie je možné, aký si dobrý spisovateľ, ak si to ako všetkých oblbol, wow, si fakt frajer. A celé to končí tým, že hovorí. This you, greater alone by heaven preserved, whose conduct has so well the nation served. 'Tis you that to posterity shall give the age's wonders and its history. The great Nassau shall in your annals live to all futurity. Your pen shall more immortalize his name than even his own renowned and celebrated fame. Chytáme sa, čo tu hovorí, čo tu robí, ale to je strašne vtipné. Ona proste hovorí, že ty si tak skvelý, pretože tento tu randomný týpek, proste nejaký William Oranžský, ktorý nemá akože žiaden nárok na náš trón, sa tu stal kráľom a to všetko kvôli tebe, lebo tak dobrý si v tej propagande. Za to môžeš proste ty, on nedokázal nič, to len ty jeden sám si dokázal to, že on tu dneska je. Čiže toto je posledná báseň od Afri Ben, absolútny výsmech ako prostredník do tváre nového režimu, a ktorý teda ju aj eventuálne niečo ako skolil, ale dlho v ňom nežila. Ako som vravela, zomrela 5 dní po koronovácii nového manželského páru. A tak ako celkom pekne a až symbolicky uzatvára túto éru anglických dejín, ktorá jednoducho mne pripadá ako zrkadlový obraz toho, kým Afra Ben sama bola. A na záver... OK. To sa mi páčilo, to ešte písala 2 roky predtým, ako zomrela, ale už na to nebola veľmi dobre. A písala vlastne k smrti ďalšieho básnika. How to thy sacred memory shall I bring, worthy thy fame a grateful offering. I, who by toils of sickness am become almost as near as thou art to the tomb, while every soft and every tender strain is ruffled and ill-natured grown with pain. Takže toto je nejak ako obraz Afry na klonku jej života. Mimo dvora, osamelá, s pocitom toho, že jej poézia bude čoskoro zabudnutá, že nejak ako nihilisticky neúplne presvedčená o tom, ako či urobila dosť. Na rozdiel od Rochestera rozhodne nemala žiadne výčitky svedomia. Myslím si, že ona skôr ako dúfala v to, že by sa k takému životu, aký viedla, mohla vrátiť, než to, aby ho nejak zavrhla. To rozhodne nie. A na náhrobku má napísané Here lies a proof that wit can never be defense enough against mortality. Čo je niečo, čomu podľa mňa sama neverila, pretože v Cowleyho keď robila preklad pre Cowleyho v Six Books of Plants, má nasledujúcu, zase sa tam ako vsunula za seba a hovorí za seba, the translatress in her own person speaks, a hovorí: I by a double right thy bounties claim, both from my sex and in Apollo's name,
ako žena a ako básničkárka, asi nie, poetka. Let me be Sappho and Orinda be, O ever sacred nymph adorned by thee, and give my verses immortality. Ak ste niekedy čítali nejaký anglický romantizmus, Keatsa, alebo ešte skôr Shelleyho a Byrona, tí boli ešte viac otrávni, tak určite vám tento sentiment nie je neznámy. Ale pre mňa prípada zaujímavé v kontraste práve tej tradície, ktorá bola ako zrieknúť sa všetkého svetského, zrieknúť sa proti toho, čo som robil, zrieknúť sa, čo som napísal, aby ako nejaký čistý vstúpiť do toho ako večného života. Afro Band predbieha trošku svoju dobu a hovorí, nie, ja proste chcem, aby sa moje básne čítali a chcela by som, aby sa čítali ďalej a aby som ja ako mohla nejak žiť potom skrz nich. Tak toľko k Afre. Nejaké otázky, pocity? Anything. Mám 2 čokolády stále. Páči sa vám? Máte pocit, že by ste si od nej niečo prečítali? Yes, there, yes. Tak to je kontrola. Vidím vás všetkých. Každopádne rozhodne odporúčam. Je naozaj výnimočná. Aj keď možno nie je to prvá autorka, ktorá kedy na svete žila, ale rozhodně je mnohým zaujímavá. Okay. Jelikož mi zbylo jenom pár minut. Sorry. Ne, pojď, to je naprosto správně. Já se od Afry odrazím. Původně to bylo koncipované, my jsme přemýšleli, jak tuhle přednášku pojmout a padl nápad přirozeně, když se mluví o Afře, takže děláme ženskou hodinu, prostě ženské spisovatelky, což je zcela prvoplánové a nedůstojné pro ty spisovatelky, ale bohužel to tak asi dopadne. Já se každopádně od Afry odrazím, protože proč vlastně mluvíme o Afře, kromě toho, že odpovídá nějak dobově, Rochestera nějak asi znala, on se o ní nějak nevyjadřuje ani v dopisech, ani v básních, a ona o něm ovšem jo. Sorry. V jedné elegii na jeho smrt, kterou nebudeme číst celou, ona je docela repetitivní. Morn morning muses all your lost diplore, the young, the noble Strephon is no more, etc., etc. Strephon je postava z Arkádie, Sydneyho, tady je to za A pojmenování, teda nějaké pastorální, arkadické, ale zároveň to odpovídá přes Strephon je v té Arkádii, ten, co tam vždycky s Klausem přiběhne a jak je to hrozné, ta naše nějaká opravdu platonicky, petarkovsky velká milovaná žena už neexistuje, už nás nechce a co teď si pocneme, celý svět se rozpadá. Což je vlastně kontra většinový obraz Rochestera, který naopak se tváří jako libertén. Takže otázka, jestli znala nějak lépe Rochestera, protože už byly nějaký zmínky, ale možná se k tomu ještě dostaneme, jeho těsně předsmrtný, pár let před smrtí vztah s teda Elizabeth Barry, což byla herečka a k ní máme jenom dopisy, ji neadresuje přímo žádný básně, ale opravdu tam je to ten typický milenec, já tě tak strašně moc mám rád a já budu strašně hodný a věrný a tohleto. Vůbec není to ten libertenský Rochester, který to nějaká další herečka, no, tak další na páse. Otázka, jak moc dobře ho znala, nějak ho znala a prostě píše mu elegii, na kterou potom, nebo prvně tedy... No ona to hrála, ale ona hrála v hrách Afri Band. Takže jako jo, to jsem ani nevěděl. Hey. Tak pozor, další konexe, hrála Elizabeth Barry, ty milinka Rochestera, hrála v hrách a pravděpodobně ve všech důležitých hrách té doby, těch divadel nebylo zase tak moc, ale hrála v hrách Afri Band, takže se možná přes nějak, možná tam byla hlubší konexe, ale pak nemáme žádný textovou stopu o tom. Ale konec jsem si ji uložil. Další žena, která se kolem Rochestera nějak objevovala, a Rochester se o ní zmiňuje přesně jednou a jen tak jako letně, je jeho neteř, Anne Wharton, která byla taky básnička, ale ne profesně, ne jako Afra, nebyla to první žena píšící v angličtině, první věc napsaná v angličtině.
vydala přesně jednu báseň, nebo někdo za ní vydal přesně jednu báseň za jeho života, což byla jiná elegie na Rochestera, kterou teď se mi nechce hledat, ale která má podobný sentiment, že Rochester byl ten můj, patrně teda měli spolu nějaký hlubší intelektuální vztah, protože se k němu odkazuje jako k tomu vzoru, co teď si počnu. Neumírá vlastně Rochester, umírám já, protože já tam mám muza, už nemá ten vzor, který by napravoval společnost. Ona tam teda, což když jsme mluvili o recepci Afry, tak naopak Anne Walton má přesně opačnou recepci. Ona umřela velice mladá, v 26 letech, ale ona byla brána jako, že má několik velmi volných překladů žalmů a jiné biblické epizody převásněné. A byla vnímaná jako ta právě pětní, ta typická žena, skoro mystička, prostě ta velice naopak cudná, což taky není úplně správně. Ale ona mu teda, na rozdíl od Afry, která říká, tak jsem to prožila, stojím si za tím, a ještě bych to prožila ideálně znovu, tak ona říká, no ale Bůh mu nadělil prostě to typické obrácení, dal mu tu hroznou nemoc, aby si uvědomil, jak to bylo hrozné, a nakonec prostě se z něj stal ten skoro svatý, až ho jako glorifikuje. Zároveň, když tady děláme takový gossip malinký, kdo se všechno s kým znal, tak ona, Gilbert, byl velice snaživý člověk a znal se i s ní a i jí pokoušel cpát vikovskou politiku, aby propagovala nejen Viléma Oranžského, ale prostě obecně vikovskou politiku. Snažil se jí to nějak narvat, jí se to nelíbilo a umřela a i u jejího smrtelného lože byl samozřejmě, takže Gilbert rozjížděl opravdu kariéru toho přismrtného konfese. Byl to nějaký jeho king, no. Opravdu zvláštní. A konečně mezi Anne Walton a Afrou Ben obě napsali na Rochestera elegii, a potom Afra Ben viděla tu jednu elegii, kterou Anne Walton napsala někde, reagovala na ní v básni samozřejmě, a na tu báseň, na kterou reagovala Afra, reagovala potom ještě zpětně Anne Walton, takže si takhle vzájemně pochválili básničky, jak úžasně o tom Rochesterovi napsali. Takový literární incest trošku. Jinak bohužel teda je vydané její dílo, to je možná zajímavá poznámka, ale je vydaná až zpětně. Vůbec se o ní nic nevidělo, všechno to bylo v rukopisech až do nějakých 60. let, kdy Surviving Works byla taky už řeč. No, zabývala se jí teda Germaine Greer, zase z feministického pohledu, takhle. A tohle je jediné vydání její básní, které jsou překvapivě dobrý. Doporučuji se na to podívat, je to na archive.com. Část je taková jako plitká, ale část je opravdu znatelně Rochesterem inspirovaná, ale bohužel neměla žádný život až teď od těch 97 dokonce, no, až posledních 20 let, a jak moc se čte teďkon vlastně nevím. Maximálně v tom feministickém kontextu. Ale každopádně je to vydaný dneska a nějak se snaží resuscitovat její básnickou pověst. Ještě mám 10 minutek, tak když už mluvíme o všech možných méně a více formálních Rochesterových známostech básnických, tak byl zmiňován ten Dryden, a Dryden stojí za to ještě vysvětlit, teda proč nějaké zbytí tady bylo zmíněno, co spolu měli. Dryden byl ten básník po Benu Jonsonovi, vlastně prostě ten anglický básník, když se řeklo anglický básník, to byl prostě Dryden, ten tomu šéfoval až do toho zhruba těch 60. do až své smrti téměř. Šéfoval celému establishmentu literárnímu, a když byl ještě mladý, když začínal, psal hry, pro který skládal potom hudbu Henry Purcell, tak byl sponzorován, mecenášem mu dělal právě Rochester a je mu věnovaná jeho asi nejslavnější hra, nebo ta, co se aspoň dneska čte, který není Purcellovská hudba, pokud se nepletu, Maréchala Maude. Nebudeme vysvětlovat, typický restaurační drama, zapletité, a má to spíš půvab v tom verši, v tom opravdu heroic couplet. On, pokud se řekne heroic couplet, tak to je Dryden a po něm
to, co dneska vnímáme jako tu nutnou, opravdu jako ultraformální, že to jede na 2000 veršů prostě takhle stejným metrem. No ale byl sponzorovaný Rochester v něm teda viděl nějakou budoucnost, ale potom ho přestal bavit a začal sponzorovat jinýho. A nevím, jestli kvůli tomu, ale někdy zhruba v té době se začali hádat a psali proti sobě básničky. Myslím, že to začalo Rochesterem. Dal jsem si to někde. Allusion to Hollis, která je typicky rochesterovská, že nadává na všechny víceméně, ale vlastně docela emblematický pro Rochestera a jeho vztah k tomuhle zase kontrast Rochester, který se aspoň snaží tvářit, že vůbec nemá zájem o žádnou básnickou slávu, naopak je úplně v tom ocio, v tom klidu šlechtickém, taky v jednom dopise jedinej mezi nimi je dochovaný od Drydena Rochesterovi, ho přirovnává k tomu Lucreciovskému bohu, si jen tak stojí nad tím a je vlažený, což se Rochesterovi strašně líbilo určitě. Pak stejnou metaforu použil na nějaký dony Oxfordské univerzity, takže jak moc to bylo osobní, můžeme to hádat. Ale každopádně, a proti tomu ten Dryden, který je teda ultraslavný, ultraliterární dílo za dílem, prostě opravdu tisíce veršů, to složený dílo má Walter Scott ho mimochodem kompiloval jako první v 19. století na začátku a to má asi 20 svazků, opravdu strašně moc her, strašně moc epických básní, lirických básní, je toho strašně moc a dneska se skoro nečte. Já to tam, třeba to tam někde je. Compare each phrase, examine every line, weigh every word and every thought refine. Proti tomu teda opravdu průjmu. Rochester říká, že opravdu vycizelovat každý kousíček, každé slovíčko. Scorn all applause, the valley rout can bestow, and be content to please those few who know. Opravdu jenom elitní publikum, jako ultra elitní publikum vůbec o to nemá ani vědět nějaký tam bordel, který chodí do Globu nebo jinam. I loathe the rabble. This enough for me if... I loathe the rabble. This enough for me if... blablabla, jména cenzurovaný. And some few more, whom I omit to name, approve my sense, I count their censure fame. Snaží se tvářit jako ten zapomenutý básník, který je ale tak strašně geniální a proto ho nikdo nevnímá, ani nechce být vnímán, tam barvu Verlainovský elitismus, já jsem básník a nikdo jiný mi vlastně nezajímá. Což je naprosto proti Drydenovské a jestli se nepohodli takhle v poetice, nebo v místě básníka ve společnosti, nemáme zase žádnou textovou stopu, ale chvíli potom píše Dryden velice ostrou. Dryden, který furt říká, že nechce psát satiry, protože to není pro něj. On tak píše velice ostrou satiru na všechny možný lordy, kteří se takhle tváří, jako ti Lucreciovští bohové. A má tu teda pasáž zcela necenzurovanou na Rochestera, tohle je napsaný 78 a zbytek je 79. Rochester I despise for want of wit, bla bla bla. Tváří se jako for while he mischief means to all mankind, himself alone the ill effects does find. Prostě je protivnej, všichni ho serou, ale jako vlastně není moc dobrý. Je for a whole page of dullness must atone. A pak se tam spílá, že já jsem vlastně taky zlý. Což teda Rochestera asi nasralo, nemáme zase žádné důkazy, jenom pár dopisů, kde to nějak reflektuje mezi svýma kamarádama, ale 79, pár měsíců na to je teda Dryden zbytej nějakýma zamaskovanýma chlapíkama, zbytý až někam blízko k smrti a od té doby spolu tak jako neexistují. On taky Rochester rok na to umírá, takže není moc co. A Dryden žije ještě dalších 20 let, takže není moc co by spolu řešili, ale tam skončí jejich společný vztah. A tady to asi můžeme ukončit, jenom když jsme teda zmínili to zbytí, tak
tak to je tohle zbytí. Pravděpodobně. Zase jsou o tom dlouhé studie, jestli to byl Rochester nebo jestli to byl někde. Tradice je, že prostě Rochester nařídil, aby se o to postarali, aby nelíbila se mu tahle pasáž. Tak asi děkujeme za pozornost a příště bude pravděpodobně, pokud se nepletu, bude ta konverze o Burnettovi, bude ještě řeč, bude hlavně řeč o něm. Děkujeme.